Hello, hello, hello. Um, <coughs> mám tu jednu lahodku. Ja teda musím popravde povedať, že ja toto loďku aktuálne považujem za jednu z dvoch úplne že najsilnejších v celej hre. To znamená pre mňa absolútny top aktuálny United States a práve Konde. Obidve sú superlode. United je lietadlovka, ktorá ne skutočné strajky. Vďaka tým trom superletkám fakt dokáže neuveriteľným spôsobom rozhod rozhodnúť hru. A je to fakt jedna z lodi, ktoré proste majú túto schopnosť v tejto hre, pretože väčšinou 12 na 12 proste neurobíte nič, pokiaľ ten tým akože aspoň mierne nespolupracuje. Konde je niečo podobné, ale nie v lietadlovej forme, ale v podstate v klasickej križníkovej povedzme. <coughs> Rozdiel s Konde je v tom, že Konde má fakt slušné dela, e, samozrejme celú tú rýchlosť francúzských bitiek, vrátanie realderu a všetky ostatné veci. Najväčšia výhoda Kondeho je práve zásobník, to znamená ako náhle nachyta niekoho dobrá vie tam prepnúť ďapečka a zásobníkom doslova krížniki vymaz vymazáva na, na v podstate jednu salvu, to je úplne šialené a všetkých ostatných akože fakt trestá, takže... Dobité viek není absolútne žiadny problém proste dávať, da, dáva, dávať, salvy za 20, 30, 40, podľa toho, ak vám tam padne, to sú proste úplné bomby, plus ešte máte obrané torpeda, ako to konde je šialené. Ja osobne ho nehrávam normálne na randome, pretože ja som ho hral niekoľkokrát a budem to opakovať stále. konde je loď, na ktorej ja mám 100% winrate, priemer asi 190 alebo 180 tisíc na hru. Uh, mám tam niekoľko hier s ním, neskutočné volačo. To isté, v podstate na druhom som to preistúdol, len jednoho nebudeme pokúšať šťastie. Takže keď boli rankedy a keď sa dali v ranke ako akože super lode, tak tam som to kontent randil blázon. Inak sa doslova nehávam ako takú, aspoň jednu z tých malých lodí, ktoré v podstate akože je na to ten spolach. Konde, Konde u mňa v podstate predstavuje takú, takú tú miernu kombináciu toho všetkého, čo v tej hre ja osobne mám rád. To znamená, francúzske, ako keby celá tá lajna a hlavne tie bitevky, mne sa strašne páčia, ak sú rýchle, nízky reload fakt o, obratné, všetko s týmto. To, to že nemajú síce najsilnejšie delá úplne, že na svete, to až tak v tomto prípade nevadí, pretože ako náhle e, zahráte v v podstate dobré. to znamená postavíte sa pozične úplne správne a viete sa dostať tým enemákom doslova že na broadside tak tá loď vás odmení tým brutálnym damageom, ktorý tam dokážete proste nasúkať uh, Bolo to v prípade zrovna na tejto mape to bolo keď som hral Buržuň Mal som za ja neviem, teraz fakt, hovoril som to aj na streame, myslím, že to video nikde na YouTube nájdete. Neviem, či som za pár minút nemal náhodou 240-250 tisíc, fakt to bolo o pár minút, proste každý citadeli to je, je absolútna bomba. A teraz si zoberte, že to máte ešte v obratnejšej forme, krížnikovej, a plus tam máte k tomu ešte zásobník, že proste viete vystrliť tých 9 granátov dvakrát po sebe, bohom troch sekúnd, to je proste úplná šialenosť. Samozrejme potom to dlhšie nabíja, ale na to máte pichnutý ten realder, takže... Dá sa s tým robiť, čo treba. Uh, toto hral Ruslan zase, tak mi to poslal, že či chcem konde. Keďže som videl tie basic spin, na konci hovorím, fajn. Daj sem, pretože to konde odo mňa tam nedojde. Týmže ako som spomínal, prečo ja to nehrám na, na randomoch, je to jedna taká tá láhodka, to je niečo také isté, ako keď nemám čo hrať, tak proste zoberiem si... No toto už bol... Toto je zásobník do otočky. Uh, ako náhle nemám čo hrať, tak si zoberiem proste igla aby som, aby som, pozri sa čo urobil zásobník, bum bum bum, hej. Dobre, že? Stačí správne nameriť, počkať si na, na, na oč, kým tá lodička sa otočí brocet, hodíte mu zásobník. On je zakrytý za ostrov, on nemá čo robiť, takže úplná pohoda. No, keď nemám ja čo hrať a už som nahaňovaný, zoberiem si super little dlovku Eagle. Uh, Eagle mám, je takisto výborný ako United, pre mňa United lepší, pre niekoho Eagle, ale ja som za United. A nechávam si fakt ako jedinú lahodku v tom prístave, jedinú jedinú lodičku, na ktorú uh, v tejto chvíli nedám dopustie práve toto konde, takže odo mňa konde na streame neuvidíte určite, ale ale ako náhle beriem igla, tak ako náhle sú, sú nejaké dobré hry a podobne, tak vyťahnem aj ten United. Um, je to taká, taká, tá klasika, že keď už sa nedarí, tak proste chceš si niečo zahrať, chceš mať nejakú, nejakú tú loď, ktorá je v podstate akože dobrá, a vie, že tá loď ťa bude baviť, či je ráno, či je večera, či je víkend. Uh, nie vždy to vyjde, nie vždy je to ako také, že úplne na značením ale... Vo väčšine prípadov to tak proste dopadne, takže tam je to fajn. No skúšame doklepnúť Klauzevica, a Java nám horí. Klauzevic nám tam ide aj s boostom, ale Klauzevica by to malo zabiť, takže v pohode. Tak kill na Klauzevicovi vybavené. My sme tu stále nespotnutí, Um, ja som síce akože za hurá hej systém, to znamená, ja už by som tam nabehol s tým boostom. To som ale ja. Ja mám, ja radšej, keď si určujem tempo hry osobne sám. Ako sa spoliehať na to, čo robia animáci. Ja som v tomto trošku taký akože aj na jednej strane nedočkavý, na druhej strane taký, že keď si proste zoberiem, že aká tá loď je silná, tak sa vždy snažím, ale teda väčšinou robíme s bitevkami, aj s krížnikami. preto som mal rád aj Stalingrad. Človek sa fakt snaží dostať na brodce aj tým lodiam, pretože ono, keby, keby, s tým konde bol teraz na brodce aj tej IOV, prepne tam tie APčka, tak to aj tam rozmelti, ako. hovado. A v podstate toto, toto je štýl farmenia, kde uh, nič teraz proti Ruslanovi samozrejme, ale USB, USB trubot, ale uh, toto, je, toto je štýl farmenia a Demoin. Takže pokiaľ proste bude stať ako, akoľkoľko za ostročekom a vyfarmovať to hečkami, to čo vidíš na spote, tak tým pádom tie vlastnosti tie veľmi nevyužívaš. Aj keď teraz ako nemusí. Popravde ako je pravda, že toto není situácia, kde by sa musel zrovna ponáhľať a niečo robiť. A nejakým divným spôsobom upadla Ruprechta? To som sa čo ten Ruprecht tam dostával. Každopádne Ajová už je tu sama, Dalarna niekde utekla a Klauzevic je mŕtvý. Takže okrem toho, že tu niekde lietá lietadlovka sem tam a tam sem, tak Ajová bude dead, pretože Ajová práve dostáva zásyp. Tu je to vybavené, Ajová dokonca s dvoma ohňami, pokiaľ som to dobre videl. No. Tak. Ešte nejaké tie šupy bomby do toho ohníky. Hmm, No čo? Doklepne aj Duncan alebo Rusy? A, ah, tak Ruslan, dobre. Ten si to nenechal vyžrať, ide Edgar, no. Na Edgara AP, na Dalarnu Hečka, Dalarna nám utekla, tu nám nemá veľmi kto spotnúť. My kliká, že bude asi spotovať Dalarnu, alebo Ruslan klikal, kde je Dalarna. Hm. Tak sa bude musieť pozrieť, začína Cyklon. Cyklon je dobrý na konde, to není úplne zlá vlastnosť. Konde sa s tým vie akože pohrať. Tým, že máte aj silné dela, aj ten reloader, aj torpeda, takže ten cyklón pre vás není až taký prúser, ako, ako napríklad v takej Satsume a podobne. Tam, tam ten cyklón je skôr na, na obtiaž ako na pomoc. Samozrejme, pretože vy tam potrebujete dostať uh, tie salvy normálne. No, Pomer nám zahrol dvoma, my sme tu prepli AP, dávame tam reloader, aby sa prebili rýchlejšie. Tak, počkame si na otočku a pôjde to cez že Rusi? Priznaj sa. No. f je tam, to znamená, nájdeme zásobník. No a Edgar je vybavený. To je no chance. Tak, úplne spresne. Tak, tak to nejako to, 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 toto je proste vec, ktorá, ktorá, je na tom konde neskutočná. Ako náhle si proste počkáte, um, doslova, kým sa vám niečo, čo je mekšie na broadside, otočí fakt na broadside, konde to proste vyrieši do otočky. A mám, mám taký veľmi lačný dojem, že dokonca to vyrieši lepšie ako Anapolis, takže... není to, to úplne špatné. Každopádne uvidíme, jak to dobúchame, pretože máme tam maltu. Máme tam pomerna, ktorý nám horel. Toho ale není vidno, pretože cyklón samozrejme funguje. Torpeda prešli okolo. My máme bražne hydro, takže... Jako budeme to musieť nejako. Colbert je tam takisto. No Colbert je jedna z tých lodi, ktorá... Je, ktoré je úplne, ale že úplne jedno... Kam jej to napálite, proste tam, tam tie citadely prejdú. No nám tam pomer, už nám dohodol už aj predtým. Na pomerná bacha na sekundárky akurát. My sme prepli APčka, takže čakáme Kolberta alebo pomerná. Dobré, dobré. V tomto je to práve fajno. V tomto... V tomto sú proste... Veci, ktoré sú... Niekedy, niekedy do tej hry dojde, dojde loď, ktorá... Je svojím spôsobom nezmysel, na druhej strane, pokiaľ tú loď máš v prístave, je to aspoň jedna z tých ľudí, ktoré ťa budú baviť. No, dobre, my sice svietime na dalarnu. Teraz nás to vidí Colbert, výborne. Colbert, kámo, ty je netušieš, do čo sa práve urval. Mhm. Uh Pomerne -huh. to je naslepo, inak ten by svietil. To je na kolečko. No, Colbert. Ojoj. To bolo pod uhlom takým, jak hovado. Tam mhm. už vidíme... Torpeda, no toto bolo lepšie, hovorím, že tam sa to dá prestreliť cez čemak na citadelu. Reloader aktívny. Výborná. Teraz dojde ešte jedna vďaka reloaderu, poďme. Tak, dead. Super. Super. Teraz prebijame hečanda na dalarnu. Dobre. Baráž pustená. Kámo, toto je... To sú fajty. potrebujeme sa otočiť na dalarnu s tým zásobníkom. Tak. Tak, takto nejak to vyzerá s dedečkami. Chlapci a devčatka tak, tak to nejak to proste dobúcha aj dedečka. My tu asi chcipnem. Uh -huh. My tu chcipneme, ale mám taký dojem, že pomer horí od nás. Takže uh, pokiaľ nám hore nabieha damage, tak pomer dostane živelku až harš a je to škrabnutý. Dobre, ne? A to sme boli prosím pekne v hre 12 minút. <hým> jo? Jako? Tu už uh, asi veľmi, tu už asi veľmi není čo komentovať v tomto prípade by som povedal. Ja sa len pozriem, ktorým smerom to mám, tie obrázky. Jo. Takže ja by som to osobne rovno uzavrel, pretože Ruslan stil za 12 minút 6 kg, 8 medailí, keďže henté je dvakrát, 233 Uh, Base Expo na konci mal 3933, to je skoro 4000 Base Expo. Videli ste, čo to Konde dokáže porobiť pomedzi lode. Samozrejme, posledná prežila lietadlovka, Takže ako tu absolútne není o čom, berte to ako super extrémne rýchly replay, pretože ja hovorím, Conde a United to sú proste dve lode, ktoré sú šialene silné, šialene. Do toho samozrejme zarátate kľudne Eagle. Pre mňa osobne Eagle je o stupinok nižšie, ale, ale United a Conde sú proste absolútne dve prebústené mrchy. A teraz ste práve videli, čo sa dá s tým Konde fakt narobiť za neskutočne malú dobu a jak brutálne tá lode proste vybavená, pokiaľ potrebujete. Kolber odpálený cez čumák. Edgar do točky odpálený. A dedečko zmazané na ničiváka. No ako tu, tu absolútne nie je o čom. Takže. Rusi mu za replay. replayu. Vám díky za pozeranie. Kľudne môžete nejaké komentáre k tomuto videu posnúť. No a my sa počujeme klasicky na streame. Takže papiky.